27. marec na Holíckej strednej odbornej škole, hotelovej akadémii a dopravnej priemyslovke bol mimoriadne slávnostný. 22 študentov nástavbového odboru spoločné stravovanie pred zrakmi učiteľov i ostatných zamestnancov a pozvaných hostí skladalo praktickú časť maturitnej skúšky. V priebehu týchto dvoch dní mali pripraviť kompletne, čo sa jedná prípravných prác, kontrolných prác a realizačnej fázy, pripraviť tento dnešný deň formou banketu. Touto formou sa podával obed a formou rautu, ktorou sa bude podávať ešte dnešná slávnostná večera. V tej druhej časti ich čaká aj tá organizačná časť, ktorá je, že aby zvládli komplet obsluhu, zabezpečiť, ako som spomínala, už večeru formou rautu, v podstate pripraviť tie jedlá kompletne tak, jak majú byť, aby boli v takej kvalite, ako je má byť, aby boli v takej hygiene, akej majú byť a aby ich aj podávali. Pre túto časť praktickej maturity si študenti pripravili všetko, ako sa patrí. Navarili, napiekli, naranžovali slávnostné tabule. Ich talent, nápaditosť i zručnosť mohol oceniť každý z prítomných. Predovšetkým však členky maturitných komisí, ktoré celý priebeh prezentácie študentov pozorne sledovali a hodnotili. Pripraviť praktickú skúšku, maturitnú skúšku takýmto spôsobom je naozaj veľmi aj inšpirujúce, aj kreatívne a najmä zaujímavé. A určite študenti ocenili najmä to, že mohli preukázať svoje znalosti, vedomosti a praktické zručnosti nielen pred svojimi majstrami, ktorých majú, možno nemajú radi, ale aj pred tými ostatnými pedagógmi a ukázali, čo sa naučili. Myslím si, že dnešný deň, dnešné slávnostné pohostenie zvládli na jednotku. Je to absolútne profesionálny prístup. A napriek tomu, že sú tak mladí a ešte teda nemajú ani maturitu, tak naozaj geniálne. To, čo som si všimla, je hlavne družnosť, ktorá vládne na tejto škole a naozaj pani riaditeľka tu vytvorila nie že veľmi príjemnú atmosféru, ale prostredie, kde sa každý musí cítiť doma. Možno práve domáce prostredie pomohlo v tento náročný deň zvládnuť maturantom ich skúšky z dospelosti. Počiatočnú trému i napätie u viacerých vystriedal upokojujúci pocit z dobre zvládnutej prezentácie. Tak zatiaľ to je dobré, myslela som si, že budem viacej v tréme, ale zázrakom, to je dobré. Dobrá atmosféra, príjemní ľudia. Zatiaľ všetko klape tak, ako má a dúfam, že to tak bude aj pokračovať naďalej. V takejto slávnostnej forme sa praktické maturity študentov Holíckej hotelovej akadémie a dopravnej priemyslovky uskutočnili už po niekoľkýkrát. Tentoraz sa konali pri príležitosti Dňa učiteľov. Symbolický darček oslávencom venovali študenti školy v podobe tanca a piesní v rámci kultúrneho programu. Po príhovore riaditeľky Ľudmily Mičovej vyjadrili svoje uznanie i vďaku pedagogickému zboru primátor a podpredseda zriaďovateľského Trnavského samosprávneho kraja Zdenko Čambal i poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. Vieme všetci, že táto škola svojimi výsledkami a s tým, čo dosiahla, sa stala taká známa nielen tu v Holíči, aj v rámci tohto regiónu, ale počúvam na ňu veľmi dobrú chválu aj z úst našeho pána ministra štátneho tajomníka. Ja želám im, aby sa im v práci darilo, aby je to hlavne výsledok práce pedagógov, ako to tu vyzerá aj riaditeľky, aby mali veľa, veľa spokojných žiakov a žiaci odchádzali skutočne do života pripravení, aby sa s tým, čo ich v živote stretá, vedeli vysporiadať. A ja si myslím, že tie dobré základy v tejto škole určite dostali. Zostáva už iba veriť, že aj tohtoroční maturanti Holíckej strednej odbornej školy na námestí svätého Martina nadobudnuté skúsenosti zúročia vo svojom ďalšom praktickom živote. Priamo do zahraničia na prácu by sa chcel ísť. Máš už nejaký tip? Vieš už priamo, kam by si chcel, či len uvažuješ? Uvažujú ešte, neviem. Uvažujú o Nemecku, o Anglicku, neviem ešte. Čo je tvojou úlohou dnes? Čo máš dnes tak, tak povedať z náplní práce? Tak hlavne ten prvý dobrý dojem a zmaturovať. Urobiť dobre skúšky. A čo potom? Vieš už si rozhodnutá, kam po skončení školy? Nie, ešte neviem, to ešte vo hviezdach. Rozmýšľal si už nad tým, kam o chvíľočku po skončení tejto školy, čo ťa čaká v živote, chce by si ďalej študovať alebo už priame niekde do praxe, do zamestnania? Určite už do praxe, do zamestnania, do hlavného mesta by som chcel ísť a tam sa niekde uplatniť. Máš už aj nejaký prísľub alebo len máš v hlave takúto myšlienku? Zatiaľ mám iba ubytovanie, ale konkrétnu ponuku alebo nejaký vyvratú reštauráciu. No. Všetký deň nám odpustil, aj keď sme nevedeli,
Ty si z nejaký usmíva nás.